Čaute ľudia, tu je Kúl a dúfam, že do 20 minút zvládame dohrať Alicu, lebo ja by som si išiel aj ospať. No a to, táto mapa, misia bude... You corrupted my memories, but you failed to make me forget. I could have made you into a tasty bit. Clients out the door waiting for a piece from a raving delusional beauty with no memory of the past or no sense of the future. But you wouldn't forget. You insisted on holding on to your fantasies. You're mad, like your sister. Don't speak of her. You didn't know her. Your sister was a tease, pretended to despise me. She got what she wanted in the end. Ah, to je zmrt proste, mal tajný kľúč. My Lizzie, what is this train's destination? Madness and destruction. You shouldn't ask questions you know the answer to. It's not polite. And that noise wasn't Lizzie talking in her sleep. Oh, no. Oh, poor Lizzie. And there are no centaurs in Oxford. Make your survival mean something. Or we are all doomed! To je zbrt toto, ty kokos. Že ho nezajebala hned v tej prvej minúte. Nejak toto fakt vyzerá epicky, toto prostredie. Grafika, všetko. Tu sa už s tým vyhrali. A tie cutscény a všetko. Tu už to vyzerá dobre. Na toto sa teším. Žiadne bočné uličky, nič. Kam teraz? Aha. Už to ide. Chuj, to je hajdol. To sú vás aj všetky hore na také pahy. Čo teraz? Aha. To bude moja robotická. Aha, to máme si zjedniť. The past must be paid for. Chápem. Takže musím prvé zaútočiť. Že tu sú ďalšie. Chod, skoč. Že je oheň púšťa? Oh shit. Čo by si chádali aj skôr ľudí, takže nebudeme vládať pre to. Could you kill a fly? Fuj, to nechom to chlupy. Hej, zničili sme ho. Poďme HPčka. The cost of forgetting is... Teraz vyťahne druhú ruku. To je tak originálne. Zatancuj. A poď zatancuj. Nemáš ani prst. Kámo. Prečo sa to zabudoval? Dobre, už to ide. Nezapletú sa mu tie ove? To je druhé ceste. Neukazuj mi tu.
klasičnú zbraň, aby sme mohli zasobovať zásobník, tá zbraň, ale vôbec neteším. Ten je veľmi ťažký. Podľa mňa. Ide po ňom? Uložilo to? Ukladá? Počka, dobyť dve ruky? Však to nemá ani tie bábiky. Čo teraz? Čo sa deje? Teraz. Čo mám robiť. Ako tu teraz tie ruky som chápal, má tam tie kosti, čo teda a čo mám robiť teraz? Po čo mám strieľať vlastne reálne? Počkaj, skúsim si dať naši cieľ. Tak. Som teda ako čo mi doporučuje. Tak by sa dalo ešte. Ja si dobro, sú stále chránení. Thank you.
sad healovat. Určite odráža tie útoky jeho, čo bude strieľať dážnikom. Určite, určite. On mi to ešte dneska dáva. Som myslel, že už skončí. No, teraz. Životy? Čo mi to nebude dávať životy? To som mi dostal moc. Kokos. Pusti ma, do piče. Čo už mála nie to let? Na jazyku. Neviem, či už je to posledná časť, to musíme spraviť. Teraz tak seklo, ako keby som skápal. A ne, pokračujeme. Inak vyzerá dobre tá Alica teraz. I'll see you charged. In prison some half-wit bruiser will make you his sweetheart, and then you'll hang. Indeed.
A hysterical woman, former lunatic, roaring outrageous accusations against a respectable social architect and scientist. My God, Alice, who would believe you? I scarcely believe it myself. You monstrous creature! Such evil will be punished. By whom? By what? Psychotic, silly bitch. Your madness will be punished. Now leave. I'm expecting your replacement. Počkej. A, zase mi to chodilo samé. Ako ste mohli vidieť. A. Celé to mesto sa zmenilo. Tak to je aké dobré. Ešte to vyzerá normálne. Zase nemôžeme utekať. Ale asi si to máme v podstate užívať, že je komplet celé nové mesto. Takujem, že máme ísť sem donútra. Nemáme. Ah, Alice. Okay. We can't go home again. No surprise, really. Only a very few find the way, and most of them don't recognize it when they do. Delusions, too, die hard. Only the savage regard the endurance of pain as the measure of worth. Forgetting pain is convenient, remembering it agonizing. But recovering the truth is worth the suffering. And our wonderland, though damaged, is safe in memory for now. O, koniec hry. To všetko také useknuté? Trošku škoda, ne? Sice mi to zase presne do minúty vyšlo. New Game Plus. Takže ako kapitol tu je viac. Šiesta je ten train. Ale prečo to je, že New Game Plus? Nevadí, pozrieme si Memories. Tu máme príbehy, dobre, to sme všetko videli. To sú spomienky, ktoré sme zbierali. Zase, to sme tiež videli. Aha, to sú od každého toho dotyčného. Čo to sme tiež videli? No zaujímavé tie lahvičky, čo sme tam zbierali. Extra content. Čo je extra content? Charaktery? Aha, to sme aj neodongli nejaké charaktery. Až. Čiže tam boli nejakí nepriateľa, o ktorých ani nevieme. Až. Aj v kapitole 5, hej, koľko ich tam ešte bolo. Máme iba 19 z nepriateľov zo 74. Fú. Still a mess. No surprise. Her kin roasted like chestnuts right before her eyes. 10 years in Rutledge Asylum wasted everyone's time. Dr. Bumby won't do better. Still hauling out her questions. The fire. Her memory. I deserve consideration, don't I? Who found her new clothes? Who got her a place at Bumby's? Where'd she be without me? On the street, selling her backside. Likes my pigeons, though. She's doled out the odd pound or two. But what I know is worth more than that. Kept her secret, haven't I? Heard her say, all died on my account, I couldn't save you. I've told her my silence is for sale. Cheap. I'm a good sort, really. Not like her nanny, that uppity whore. Or that lawyer fellow Radcliffe took her stupid rabbit. Need money.
Warned her I'd tell the coppers if she didn't make a donation to my upkeep. She yells and goes off her head. Dish, she can't remember her name, what I heard. To sme tuším videli toto. Spájem si pozriem kapitolu 5, čiže to mám také kapitolu 6. Madness and destruction. You shouldn't ask questions you know the answer to. It's not polite. And that noise wasn't Lizzie talking in her sleep. Hej, hej, to sme videli. Past matters. Ha, to je príbeh. OK. Treble visions. To vôbec nemám odohnuté. Credits. Dobre. Vyzerá to, že sme vyhrali celú hru? Počkaj. Oh. Memorio. Prasata, toto. Zbranie. Chapters complete. Zajímavé, to som teda šibol až. Dobre ľudia. Ďakujem, že ste si pozreli tento let's play. Ďakujem, že ste si pozreli celú sériu Alice. Alice Madness Return. Musím povedať, že je docela vydarená hra, ale strašne zabugovaná. Príbeh bol dobrý, ale na konci to už bolo také creepy až nechutné. Takže ne, osobne by som dal tej hre takých 60%. Tie bugy mi strašne vadili v tej hre. Ovládateľnosť sa mi nezdala dobrá. Teraz sa mi zdalo, že tá Alice sa tak zamračila na mňa. Tak sorry. Vynikajúca hra. 10 z 10. Zase sa tak tvári. Ja si že uhejbávam. OK ľudia, ešte raz ďakujem, že ste si pozreli toto video, tento let's play, celú túto sériu. A keď ešte nemáte o mojom kanále, tak dajte dole odber, brzkňte tam zvoneček a uvidíte automaticky všetky nové videá, ktoré nahrám. A to je tak všetko, poprípade dajte zdieľať túto moju sériu, poprípade zoznam videí na Facebooku, veľmi im pomôžete, poprípade to pošlite svojim priateľom, kamarátom, rodine, komukoľvek, babičke, detkovi. Budú pozerať moju Alicu, hej. Dobre ľudia, ešte raz ďakujem, že ste si pozreli toto video, nebudem toto predlžovať, čaute, čau.